Po operácii ten opuch ešte nebol tak viditeľný, ale na druhý deň to bolo, že brutál. Normálne som sa zlakla, keď som sa videla v zrkadle. Našťastie to po 3. dni začalo ustupovať. Takto vyzerám 10 dní po operácii, opuch už zmizol. Vyzerám konečne ako človek, cítim sa super. Teda asi to není vidno, ale tu a tu mám ešte štychy, aby sa mi tie tukové vačky neposúvali, kým sa mi to hojí. Ešte si to sadá, konečný výsledok uvidíme o pár týždňov. Ešte aj kvôli tým štychom aj miernemu opuchu mám tie oči trošku menšie, ako som zvykla. Tie prepadliny, čo som tu mala, mi ten tuk pekne vyplnil. Mám ešte modrinky, ale tie tiež snáď čoskoro ustúpia a už v pohode chodím medzi ľudí aj do práce. Takže najhoršie boli tie prvé 3 dní, ale ja som z tých ľudí, čo vždy majú najhoršiu reakciu na všetko. Vždy najviac opuchnem, najviac omodriňaviem, takže sa neriadte iba tým, ako som vyzerala ja, proste je to strašne individuálne. Niekto opuchne viac, niekto opuchne menej, no a ja som zrovna opuchla viac.